Ľudia, dneska sme v Bardejove. Dneska si dáme skoro rok som tu nebol. Dáme si dneska dobrú sež, lebo som tu dlho nebol a potrebujem si tu zajazdiť. Tam je Samuel a idem si zajazdiť nejaké trestbangy. Tu niečo iné rozjazdať ľahké a potom nejaké bričke skúšať, bo som to dal skoro. A potom pôjdeme aj na street a si tu prídem aj zajtra. Alebo som budem robiť vlakovú kartu a príjem tu aj zjazdiť si. Škola v prírode, veľmi užitočný chodník. 100% valzem a ideme na Dajky Street so Samkom. Už sme tu na ďalšom spote na boxe a idem si čo dať. Kropy, chlapci, potopa bude. Ľudia, Ľuboš sa ide zabiť. No poď, ukáž sa im. Dobre, nezajvo sa, bo to je Ľuboš pojebaný, skurvený. Páne.
Pozrajte, indické detské slanty. Keby mi to nepríjalo. Čo mám je? Môžete podávať? Indické slanty. Kámo, si v pete. Ja to mám patra. Nadýchni sa. Nadýchni sa. Daj, nadýchni sa. Len do piči. Na streche. Cool frajer. No tak už idem domov, teda do baby. A môžem chodiť len. Sa mi čo znovu stalo pri tom bričku. Tak dúfam, že to zajtra bude v pohode a tu ešte prídem si zjazdiť. Idem teraz domov akurát.